Milí bratia a sestry, v dnešný deň sa budeme zamýšľať nad Božím slovom, ktoré je veľmi známe a mnohí z nás ho iste ovládajú aj naspamäť. Predsa je to taký biblický verš, nad ktorým by sme sa aj každý deň celý život zamýšľali a predsa v ňom môžeme objaviť niečo nové. Vypočujme si tento biblický verš z Evanjelia Matúša z 22. kapitoly 37. až 39. verša. Milovať budeš Pána svojho Boha celým svojim srdcom a celou svojou dušou a celou svojou mysľou. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Morské koníky, ktoré spolu tvoria pár, údajne každý deň majú akýsi spoločný rituál. Keď sa títo partneri morských koníkov stretnú, zrkadlia pohyby jeden druhého, alebo si dokonca omotávajú chvosty. Tento tanec zvyčajne trvá zo pár minút a má slúžiť na posilnenie vzájomného spojenia. Samozrejme, pri takýchto zvieratách sa nedá hovoriť o hlbokých emóciách, ako je láska či vernosť. No aj keď morské koníky túto činnosť vykonávajú púdovo, pre nás tento obraz môže slúžiť ako inšpirácia. Inšpirácia k tomu, aby sme sa venovali vzťahom. Vzťahom, ktoré okolo seba máme a ktorými sme obklopení. Aby sme každý deň urobili vedome niečo preto, aby naše vzťahy fungovali. Človek je bytosť stvorená pre vzťahy. Už na začiatku Boh videl, že Adamovi čosi chýba, keď je sám. Povedal, nie je dobré človeku byť o samote. Aby nám aj bolo dobre, tak ako to Boh zamýšľal, potrebujeme druhých ľudí. Potrebujeme vzťahy. Preto nie je náhoda, že Pán Ježiš za najväčšie prikázanie označuje práve prikázanie lásky. A to v 3 rovinách. Láska k Bohu, láska k blížnemu, ale aj láska k sebe samému. Jedno na druhé vplýva. Ak naozaj milujeme Boha, prirodzene túžime milovať aj ľudí okolo nás. Podobne, keď milujeme človeka, môže to posilniť aj našu lásku k Bohu. A ak si sám seba vážim, je mi omnoho prirodzenejšie vážiť si aj ľudí okolo mňa. Ovládame toto prikázanie naspamäť. Možno ste už na toto prikázanie počuli aj viacero výkladov, kázni, prednášok. Napriek tomuto, ale v našej spoločnosti so vzťahmi vyzerá tak, ako by sa morské koníky starali o svoje vzťahy lepšie. Takýto stav vzťahov iste nie je naplnením prikázania lásky. Pán Ježiš využil práve toto prikázanie ako najdôležitejšie. Ak mu veríme, mali by sme aj my naplneniu prikázania lásky venovať viac pozornosti a najmä vraziť viac úsilia do jeho naplňania. Ako záruka naplnenia tohto prikázania nám zo slov zákona znie, že by sme do lásky k Bohu aj k blížnemu mali zapojiť celú myseľ, celú dušu a celé srdce. Je dôležité premýšľať o slovách Pána Ježiša. Je dôležité snažiť sa im rozumieť a hľadať vysvetlenia. Týmto spôsobom, že o slovách premýšľame a hľadáme vysvetlenia, zapojíme do naplňania prikázania našu myseľ. No ešte dôležitejšie je, že to všetko by nás malo popudiť k aktivite. Neostať len pri teórii, ale aktívne konať. Čo konkrétne môžem urobiť dnes, aby som prejavil lásku k Bohu? Modliť sa, pridať svoj hlas k piesni chvále, poslúžiť v cirkevnom zbore alebo podať pomocnú ruku núdznemu? Čo môžem urobiť dnes ako prejav lásky sebe samému? Dopriať si čas v tichu a v ňom počúvať tichý šepot Božieho hlasu? Či oddychnúť si, keď cítim únavu? Ako môžem prejaviť lásku ľuďom okolo seba, ktorých dnes stretnem?
milým povzbudivým slovom, objatím či vyznaním mám ťa rád? Morské koníky nám môžu byť inšpiráciou ešte v jednej veci. Vytrvalosť. Ten tanec lásky, ktorým posilňujú svoje vzťahové puto, tancujú každý jeden deň. Vo vzťahoch sa nikdy nedá dôjsť do štádia, v ktorom si povieme, som tam, kde chcem a nepotrebujem sa viac namáhať. Vzťah k Bohu, k sebe samému i vzťahy medziľudské si vyžadujú dennodenné úsilie, ak majú prinášať do života dobro a naplňať Božie prikázanie. Miluj Boha, miluj seba samého, miluj svojho blížneho. Miluj mysľou, telom i všetkým, čo máš. Miluj vytrvalo každý deň. Amen. Pomodlíme sa. Drahý nás nebeský Otče, ďakujeme Ti, že Ty si tak dokonalý stvoriteľ, že môžeme aj v Tvojom stvorení pozorovať vzor pre lásku. Že i z Tvojho stvorenia môžeme čerpať inšpiráciu. Ďaká Ti za Tvoje prikázanie lásky. Ono k ľuďom znieje už odkedy si Ty, Pane Ježiši, kráčal po tejto zemi. A predsa musíme pokorne uznať, že máme problém ho dodržiavať. Odpusť nám to. Ďakujem Ti, že vždy môžeme nasledovať Tvoj príklad, ako milovať Boha, svojich blížnych i seba samého. Daj, nech nezabúdame ani na jednu rovinu Tvojho prikázania. Ale s pomocou Ducha Svätého nás uč, ako ho naplňať. Amen. Kto je Boh ako Ty? Kto je Ti podobný? Kto je Boh ako Ty? Kto je Ti podobný? To, ako miluješ, bez výnimky tu a dnes. 99 máš a predsa tu jednu chceš. Máme túžbu a dávame seba dnes. Kto je Boh ako Ty? Kto je Boh ako Ty? Kto je Ti podobný? Tebe podobný. Kto je Boh ako Ty? Kto je Boh ako Ty? Kto je Ti podobný? Tebe podobný. Kto je Boh ako Ty? Kto je Boh ako Ty? Za mestom bez Otca viny naše niesol kráľ. Neustáva chvála pier, hoden si jeden čo deň.